Motivácie sú vždy. Motivácie sú dobré pre podnikateľov, pretože dosahujú vysoké ciele, ale motiváciu vy môžete mať, ale či sa posuniete niekde ďalej, záleží len na vás, záleží len na legislatíve, záleží na všetkých ostatných bodoch, ktoré v tomto štáte sú a s čím sa stále každý podnikateľ potýka. V duchu som spokojný, ale keby som to mal preniesť do materiálnej stránky, tak nie. Áno, mal som niekoľko obchodov, robil som aj obchodnú činnosť, ktorá ma nejako nenapĺňala a tiež v podstate sme sa borili s tými problémami. Nie je problém kúpiť, zohnať, ale je na Slovensku problém predať. Predať sa. Či už to je v hociakom význame, či to je v kaviarni. Vy môžete mať najkrajšiu kaviareň na svete, pokiaľ tí ľudia neprídu, nepredáte nič, ani len jednu kávu. Problémy máte na každom kroku, či to je s dodávateľmi, či to je s hygienou, či to je s daňovým úradom, či to je s tým, ako problémov máte. Tu podnikateľ má neskutočne veľa problémov. To je pravda. Tu sa človek, ja som teraz dlho pôsobil vonku a mal som možnosť to vnímať, ale tu je vlastne v podstate, by som povedal, ako keby som to mal vyjadriť jedným slovom, tak by som povedal, že tu sa vám nesnažia pomôcť, ako to spraviť, ale ako to nespraviť, ako vás tak ponížiť, alebo tak vám tie polená pohádať po nohy, aby ste to nespravili. A to je smutné. No, musel som sa so všetkým vysporiadať. Musel som, keď povedali, potrebuješ tam toto, tak musel som to urobiť. Potrebuješ nový záchod, musel som urobiť. Potrebuješ tamto. Bol som vo Venencii v Benátkach, kde reštaurácie sme Európska únia a reštaurácie má jeden záchod, ale Slovensko musí mať dva, plus ešte personálne. Čiže to si neviem predstaviť, ako v také malé Venecii, kde je všetko minimalizované, ako by tam oni urobili tri záchody. Takže tamto ide a u nás to nejde.